Čo mi nadávaš? Nie, že proste že super, že si to rozpomili, debil. Tak jasno. Ďalšie. Bík. Niečo. Aha. Roh. No, už minus 1000, gratulujem. Žubu. A ja? Poď sem. No, pamätám si ho. Poď. Fakt si to miesto pamätám. Do ryti, pozor! Tu je, tam je. Čo je? Čo chceš? Neviem. Ty kolu, berák, veľa. On má prsia. To vybuchne. Ja som to vystrať. Aťko, hlava, ty si jebnutý. To je heď. To je hlava. Či to je hlava? Kde je hlava? Ty si slepý. Pán. Ty si sprostý, škaredý, slepý. A všetko k tomu. Prostiak sprostý. Ty kok skladivo. Rýchlo. Poď sa byť. Ale nie. Máme vozík. Nemáme vozík. Nemáme. Musíme sa zbiť ako chlap s chlapom. Ľud. Dávaš. Tyk. Poď. Poď sa byť. Stač kladivo po hlave. Ha. Poď. Ty. Do ryti. Padol. Aj ty. Daj pozor. Čo robíš? Otváral dvere, odchádzam. Ty ja? Aha. Za 2600 som niečo našiel. Ja si tých $50 zarobím. A to je obrovská, na to ako tom slovo. Pozor. Poď. Poď, nečnú s tebou, poď. To je dobré. Vraumi, keď zabáčať mám. Zabačaj. Zabačaj. Dobre, pozor. No, stoj. Kde je vozík? Pozor. Tu. Ha. Tak, Ako na mieru. to je? 15 000. Ale ja by som už išiel ďalej, že. Je tu. On sa to ešte zmestí. Isto. Aha, za 500. Dobre. To už nič asi nebude. Ešte tu môžeme ísť? Ďalej ideme. Tu je niečo, počkaj, stoj, tu je niečo, stoj. Kalkulačka. Komunistická, hej, pozor. Tam. Pozor, to čo je? Pozor! Čo? Nevadí, je to za seba. Vieš? Hej. Dobre. Máme 17 000, dal by som ešte 20 000, nemôžeme. A ja. Pozor, tu je, ide. Ticho. Hej. Nemôžeš sa všimnúť. No a z mňa si Ty si všimol. debil. Alebo možno. Čo to že spravil? Poslala nás. Čo je? To piči. Au. Ide za tebou. Hej. Tu stojí na mieste. Ide. Tak on to niečo zničil. Ale netrafil ma. Ahoj, poď sem. Poď. Dobre, ty ho nalákaj, ja berem. Ty kokos má dve vetiny za 1100, dočkaj. Žiješ?
Во. Говорите, я сломала его всех. Ty žiješ? Ak by som šel hned už, lebo... A ja počkaj, tak ho ešte zdrž, ja ešte to je na Tu je, miestnosti. pri mne je. Schovávaj sa. Išiel do druhej miestnosti. Poď, máme čas, išiel do... Dobre, môžeme ísť poď. Idem už. A išiel on tam, on išiel rovno, tam šiel rovno. Tak Tam nevadí. šiel. Poviem, musím sa To hýbať. vadí, lebo ho stretneme. Rovno O, doprava. máme návštevu. Viem, posun niekam do piče. Do ryti. Lebo ja som ho chytil za nohu. To si zo mňa- nie! Boha! Jedného musí odlákať, druhý musí ísť s tým vozíkom. Odlákam ho. OK. Ja sa ide skladať. No ty ho odlákaj. Poď sem. Do ryti. Ja PHP. Asi mne už sa je páčilo odlákávanie. Rýchlo, poď. Rýchlo! Ťaj! Dobrých 5 HP mám. Poď. Easy win.